OK, čauko, poďme rovno k veci. Podľa mňa sa práve teraz začína diať to, že urobili sme akoby v taký oblúčik a pôjdeme znova po tieto lows. To je to, o čom som ravel, že sa môže stať, aj ten money flow tomu napovedá a mali by sme aj krásne bullish divergencie, keby ideme ešte nižšie, ideme napríklad sem, nejakých $15, ale aspoň zobrať tieto lows a potom sa odstreliť hore. Podľa mňa sa môže stať niečo takéto, ako sme sa pravili tu na, že sme išli hore a potom sme išli znova dole. Presne sme sa odrazili od tohto tuna aj potom hore. Podľa mňa sa to veľmi dobre vie stať aj na Duolingu, že by sme išli znova dole. Tu máme vlastne tu absolútne key level, akože bola aj tuna, ale ja som to nakupoval aj tu na za 94 mám jedno entry, ale akože som obecne v minuse, lebo som nakupoval, ako veľmi dobre vieš, aj tu niekde v skorej. Veľmi by sa to k tomu hodilo, keby ideme ešte raz nižšie. Hovorím o tom aj money flow, ten vyzerá na daily absolútne jak grc. To si akože priznajme, ale to sa vie zmeniť, lebo ako ja vždycky vravím, vieme robiť niečo takéto, potom zase padneme pred ten key level a potom tu budeme zase nejako oscilovať, pôjdeme možno trošku hore a potom zoberieme tie lows a potom zoberieme tieto lows, pôjdeme až sem niekam. A potom vlastne aj ten money flow bude mať čas na to sa zdvihnúť hore, urobíme nejaké takéto a proste bude to vyzerať nádherne, ako napríklad teraz to vidíme na Bitcoine a to preto si aj myslím, že preto vlastne držím short odtiaľto, teraz som zatváral long, dával som to na Discord, tu na som to dával, že zatvoril som short 68,220, sme extrémne slabí a to vlastne sa stalo aj tu, že sme zase išli sme nejako dole, padli sme krátko, teda blízko od key levelu, čo je tuna, išli sme hore, trošku sme samozrejme oscilovali, išli sme hore, zobrali sme highs a ideme dole. A podľa mňa pôjdeme dole, krásne mi tomu strašne mi to hovorí o tom, že by sme urobili niečo takéto, dropli sem a potom vystrelili hore, mali krásne divergencie, money flow, dúfam, že by sa nejako zdvihol hore, minimálne o tom hovorí 4-hodinovka, tá je krásne v greene. A ako vravím, toto chceš vidieť, toto, keď si pozrieš nejaké buď moje staré reelsko, alebo nejaké moje staré tu na YouTube video, no staré, neviem, mesiac staré, neviem, som to presne hovoril, keď ideme do greenu pomaličky. A ešte sme v greene, to je ešte lepšie. V greene to vyzerá ešte lepšie. Môžeme byť aj v red, môžeme mať aj bullish divergencie, ale aj v rede, ale keď sme v greene, proste je to ešte viac bullish. To ti hovorí o tom a presne preto to hovorím, že ja sa pozerám na to tak, alebo to som sa naučil, že ja sa pozerám na to tak, že kde by sme vyzerali najviac bullish, alebo najviac nejako opozičnou touto. A teraz mi to hovorí o tom, že by sme vedeli ísť dole a vyzerali by sme absolútne bullish. Toto, money flow bol v greene, zobrali by sme lows a môžeme streliť hore. Všetci boli tu na absolútne bearish, ja neviem znova, že Irán zase niečo sa stalo, vieš, znova druhé bombardovanie Iránu a ideme hore. A vlastne pre všetky tieto veci som dal aj na Instagram, že čo by som mal kúpiť, lebo ma zaujíma váš názor, že čo by ste mi odporúčili, alebo že čo napríklad kúpka tebe, alebo čo sa vám páči. A preto rozmýšľam aj o tom, že by som nenakúpil dneska, ale by som napríklad nakúpil niekedy budúci týždeň, lebo ako si vieš všimnúť, teda ako ja sám hovorím, alebo čo si myslím, že sa stane, predpokladám, že sa stane, že pôjdeme dole odtiaľto, pôjdeme napríklad zaplniť tento gap, napríklad na Circle, ale obecne vo všetkom, na Bitcoine, na Duolingu, SoFi, Coinbase a tak ďalej, si myslím, že by sme vedeli ísť ešte nižšie, napríklad aj Microsoft, ísť ešte nižšie a preto vlastne mi príde blbosť kúpovať tu, keď predpokladám, že pôjdeme nižšie, takže tak. Predtým ja som do toho iba entryoval, a to vlastne to považujem za správny move a to už jedno na akej cene veľmi. Lebo potom dole si to vlastne znížiš tú cenu absolútne, keď budeš dávať za začiatku nižšie ceny, teda za nižšiu sumu a potom nižšiu budeš dávať za väčšie cenu, tak sa ti to vlastne ľahšie zníži a vlastne tu máš čas proste nakupovať. Takže tak. A preto vlastne aj keď si dáme napríklad si dáme Golden Pocket, tak presne nám to ide sem. A presne preto si myslím, že by sa vedel stať niečo takéto. A odtiaľ vystreliť hore. A aj vlastne sme pekne oversold, aj keď tu nás si myslím, že to ešte ako není to relevantné, lebo vlastne sme boli absolútne oversold, ale si myslím, že zase tu nás zase veľa ľudí bullish, lebo sme spravili extrémne veľa, my proste spravili, ja neviem, 100% za týždeň alebo za 2, takže ľudia sú strašne zase hypnutí a preto si myslím, že by sme mali ísť dole a potom hore a tu nás si myslím, že by som to niekedy chcel nakupovať. A to si myslím aj o ostatných nejakých veciach, napríklad aj o Coinbase, že by sme vedeli znižšie. Zase keby napríklad ideme zaplniť tento gap, čo je, myslím si, že zase Golden Pocket,
presne, Golden Pocket, tak by sme vyzerali taktiež vynikajúco, Moneyflow je krásny. Proste všade si myslím, že by sme vedeli ísť nižšie a tak na čom si myslím, že to neplatí je asi Novo Nordisk, lebo ten vyzerá fakt, že pekne, ten sa mi fakt, že ľúbi. Novo Nordisk sa mi ľúbi, to akože vravím už teraz, lebo ako si vieš všimnúť, tak sme tu na dole a povie sa, aké Moneyflow v mínuse. Sme proste nič v mínuse, nemáme síce bullish divergencie, ale aj na Mantli sme oversold, tu nemáme red dot, čo sa mi nepáči. Ale to sa môže hneď zmeniť na žiadny dot, lebo vlastne však toto je marec a marec iba začal. Takže sme 6. marca, to musíš brať na vedomie. Že sme začiatok marca, takže toto printuje, na to máme ešte 20 dní, aby sa to odprintovalo. Pozeral som zase krok investora, veľmi dobrý človek, myslím si, že sa v tom celkom vyzná a má aj hlavne pekný prehľad, o tom sa mi ľúbi pozerať toho video, je to celkom krátke, 15 minút max. A hovorí tam tie earnings a tak ďalej, to čo mňa nezaujíma, tak si to proste pozriem len preto, aby som mal informácie. A on napríklad hovorí, že myslí si, že by mohlo byť dno za nami. Ja si to nemyslím. Lebo od čo sme sa tu odrazili. Áno, zobrali sme tento gap, ale nemáme tu bullish divergencie, nemáme tu hidden bullish divergencie, nemáme tu nič. Keby ideme ešte nižšie, to tu máme key úroveň. Máme tu value area high, máme tu point of control, máme tu 200 EMA, máme tam, toto je myslím, že neviem aká je EMA, proste krásne, išli by sme dokonca ešte do 50 EMA. Ako vravím, value area high tohto, sa mi ľúbi, myslím si, že a veľmi by to aj ľudskou myslou si zahrávalo. Lebo teraz sme práve že aj v rezistencii, takže myslím si, že je blbosť teraz kúpať do rezistencie a fakt si myslím, že je múdre počkať a nakúpiť po prípade tu na niekde nižšie, ako vravím napríklad Amazon, ale sám by som chcel kúpať ten Coinbase alebo napríklad aj Duolingo. Ale Duolingo má akože otrasný moneyflow, to si priznám. Coinbase je teraz v rezistencii, všetky teraz podľa mňa v rezistencii. A aj Robinhood si myslím, že by mohli ísť nižšie, aj jak si vieš pekne všimnúť, tak toto sa celkom zakláňa dole. Aj Moneyflow, jak Bitcoin. Takže myslím si, že toto bum a môžeme ísť hore. FICO tiež to isté nižšie. MSTR keď ideme nižšie, tak vidíš, že zastavili sme úplne že krásne blízko nad value area low, nad key úrovňou. A preto si myslím, že by sme vedeli nižšie, úplne sa to dotknúť a potom odraziť hore, mali by sme aj bullish divergencie, mali by sme všetko, úplne krásne, myslím si to aj o Palantíre, ďalej čo? PayPal, áno, PayPal tiež, zakriviť, zobrať, môžeme ísť hore, alebo len ísť možno sem niekam, Microsoft, páčilo by sa mi to, fakt by sa mi to páčilo. Môžeme si pardon. Takto. Meta. Tomu ver meta bearish, bro. Toto keď vidíš, to je bearish za mňa. To je bearish. Toto keď vidíš, jak si videl tu, jak sa to stočilo dole, tak kam jak sme sa vysypali. Takže, áno, toto Netflix, určite si myslím, aspoň sem. Blbosť teraz nakupovať. Takže asi nič nenakúpim. Uber tiež, Moneyflow, bearish. A zase sme sa zastavili, akože dobre, aj tu sme sa zastavili, pravda, áno. Ale aj ten Moneyflow nevyzerá najlepšie. Určite nevyzerá najlepšie, red. A zakrývujeme sa dole. Takže niečo takéto, bum. A môžeme ísť hore. Oracle. A tie 50 EMA teraz budú akože budú naša rezistencia a ako si všimneš, tak všetko páli do rezistencie. Všimni si, Coinbase páli do rezistencie. SoFi nie je, Duolingo nie je dobré, napríklad Circle prepálilo, ale myslím si, že toto by nám vedelo dať support, aby sme prepálili, MicroStrategy, Palantir, všetko je v týchto, AMDčko čo? AMDčko, podľa mňa aj o AMDčko hovorí krok investora, že by sme mohli ísť už hore, ja si to nemyslím. Ja neviem prečo si to nemyslím, Moneyflow, bearish, sa mi to nelúbi, je to také ľahké, keď sme bullish, tak proste páliš hore ako tu nám, ako Microsoft, alebo čo to bolo, čo sme to vypálili, hore ako Netflix, vieš?
Takto to má vyzerať. Nvidia tiež slabota, za mňa slabota. Ako vravím, zaplniť tento gap, aspoň tento gap. A možno až sem ísť na 140. Ako toto by bolo extrém, keby ideme až takto dole, to by som nakúpil extrémne. K tomu 50 make, toto je good, proste toto je to miesto, ako som to dával tu na, tak možno by sme to mohli posunúť, ale nechám to tam radšej. A fakt si nemyslím, že toto je, že odtiaľ to ideme hore, nemyslím si to a môžeš ma aj, neviem, ale proste nedáva mi to logiku celkom. Čo sa mi ľúbi je Xiaomi nevyzerá zle. Samozrejme, zase sme zastavili teda nad key úrovňou, ako som dal tu na. Asi nevyzerá zle, ale toto ako všade. A proste ísť hore. Chcel by som nakúpiť Xiaomi, ale Xiaomi je to 18.10, myslím, že na hongkongská táto. Takže to sa aj v iný timeframe kupuje. Iný timeframe zónu, časovú zónu. Fajko. Aj Fajko je proste všetko je teraz na 50 makách a za mňa je to rezistencia, takže ja by som čakal, že ideme ešte trošku nižšie. To všetko a maj krásny deň a čau.